Dostali sme na recenziu takúto cool peňaženku. To, či je cool, ešte nevieme, ale volá sa Cool Wallet. Tak dúfame, že bude cool. Tak ju poďme rozbaliť. Jej. Tak minimálne obal je celkom cool. Invention of blockchain. To je citát nejakého CEO, Michael O. Čo je mimochodom pán, ktorý mi to poslal. A toto je ona. Tak to je fakt pekné. Vyzerá to ako kreditka. Aha, toto je nejaká čítačka a nejaké USB. Tak poďme zistiť, že čo s tým máme robiť. Tak sme prišli na to, čo s tým. Takže týmto tlačítkom to zapneme. Povie to hello a please pair. Na mobile máme nainštalovanú appku. Takže to pripojíme. Vidím, že si ich všimol. Mám zapnúť do chargeru. Prejdeme na naše hackerské miestečko a updateme firmware. Tento charger je inak celkom cool. Zasvietil. OK. Update. Dúfam, že overujú podpis. Vyzerá, že je to vyupdatované. Klikneme na card firmware updated. Mimochodom nebol tam žiadny hash firmware alebo nič podobné, tak dúfam, že overujú podpis. Complete. Connect. Connected. Please wait. Press button. Toto je dobré, že mám fyzicky stlačiť button. Tak to môžem skúsiť. Trošku zvláštne sa stlača, že musím to držať odzadu. Hop. Paired. No a... Takže máme to vyupdatované, spárované. Je to v stave paired. A teraz klikneme na create. No a teraz, že... sa ma pýta, že akým spôsobom mám vyrobiť seed, že či appkou alebo kartou, no tak to by som appkou určite nerobil. A dĺžka seedu, a keďže to resetnem, tak dám iba 12, lebo sa mi nechce viacej odpisovať, ale osobné budem robiť určite dlhšie. Takže generate. A zaujímalo by ma, že odkiaľ berie entropiu. Dobre, čiže idem odpisovať toto. Čiže jednotka 4, 8, 9, 2, 1, ťuk. 0, 4, 4, 1, 7. Oh, shit. Teraz to musím celé spočítať. To je nemožné bez kalkulačky. No dobre. Na toto asi potrebujem kalkulačku. Čo není úplne bezpečné. Tak, teraz treba zadať súčet tých čísel, tak uvidíme, že čo to povie. 5, 3, 4, 300, ťuk, verify, vytvára peňaženku,
Takže Litecoin má to M-kové adresy. Aha, receive. Tu je BTC, LTC. Teraz si viem asi poslať krypto. Ja si vyslovene som už dostal na toto nejaké otázky, že by možno bol záujem, ale... Takže platím za kávu a vybral som si v tomto prípade Litecoin, dám checkout, dám send a chcem naskenovať QR kód. Haha. Nechce mi to naskenovať, lebo časť môjho QR kódu je číslo objednávky a povedal, že to tam nechce. Aha, to je iba warning, OK. Ale, OK, ale chceme posielať Litecoiny, to si mohol všimnúť, takže pokus číslo 2. Litecoiny, dobre, čiže L-ková adresa, LTC, euro 50, aha, posuvník na fíčko. Pekné. Mám zapnúť peňaženku. Hello. A čakáme. Nie je to zrovna ultra rýchle. Stále čakáme. Potvrdzujem. Neviem úplne presne čo. Tu vidím, že kam mám platiť, lebo bla bla bla. Takto si vylistujem adresu. Suma, sedí, OK, press button. Send. Zaplatené. Nejak to funguje. Tuto je ešte spomalený, ale už... A v histórii teda vidím okrem prijatej transakcie aj odoslanú. Teda zatiaľ nie, ale mal by som... Pekne.